Ahojte, pokračujeme v ďalšom dieli videopodcastu Horská závislosť. Moje meno je Michal Gerčák a dnešný diel bude mierne odlišný. Pred pár dňami sme sa vrátili z freeride campu z japonského Niseka. Bol to opäť výnimočný zážitok a tentokrát budem odpovedať na otázky, ktoré ste nám zaslali. Čo je vlastne Japao a prečo je Japonsko považované za jeden z najlepších freeride cieľov na svete? Freeride campy organizujeme už skoro 10 rokov. Začali sme na Slovensku vo Vysokých Tatrách, v Nízkych Tatrách, pokračovali sme v rakúskom Arlbergu, ešte stále bežia tie freeridové campy v Arlbergu, tento rok je aj Engelberg. No a takto pribudol aj freeridový camp v Japonsku na ostrove Hokkaido. Sa nachádza stredisko Niseko, je to okolo hory Mont Anupuri. No a tak vznikla skratka Japao, čiže Japan Powder. A prečo je to považované za jeden z najlepších freeride cieľov na svete? Hokkaido je ostrov, tá nadmorská výška tej sopky je okolo 1300 metrov, 1370. No a ten sneh je tam výnimočný. Od mora prichádzajú oblaky, zrážkové oblaky a naozaj teplota je minus 10, minus 15 stupňov a ten sneh je hebký, je prachový, je premrznutý. A to počasie sa mení každú chvíľu, svieti vám slnko a o 10 minút je zase zamračené a sneží a takmer každý deň tam pribúda nový sneh. Myslím, že tie štatistiky, ktoré som tam videl, hovoria, že za celú zimu spadne úhrnovo 12 metrov snehu. To znamená, že nemáte tam snežné delá. Nehovoriac o tom, že kultúra, krajina a všetko to okolo toho, tak je to jeden z najlepších freeridových cieľov na svete. Musím to len potvrdiť. Aký je terén, v ktorom sa jazdí? Stredisko Niseko má ako keby 4 časti. Je to Niseko Village, Niseko Anupuri, Niseko Hirafu a Hanazono. Na vrchole, alebo je to na úpetí sopky, ktorá sa volá Anupuri. Sú to ako keby také 4 miesta, z ktorých začínajú lanovky alebo vleky a hlavne sa jazdí na tomto kopci. Ten terén, sú tam aj strmšie samozrejme úseky, možno okolo 30-35 stupňov a aj viac, lebo tie vleky končia zhruba nejakých 200 metrov, 100 výškových možno metrov pod vrcholom tej sopky. Treba si ich dať lyže na batoh alebo na rúbsak a v podstate trvá to okolo 20 minút, kým sa vyšlape na vrchol tej sopky a tam sú ďalšie línie a tie sú mierne strmšie, ale nižšie je to okolo 30 stupňov. Ale čo je najzaujímavejšie na tom teréne, ktorý vlastne je výnimočný a pre mňa je to jeden z najväčších zážitkov, je jazda v lese pomedzi stromy, lebo to nie sú ihličnaté stromy, sú to vlastne brezy, čiže nemajú listy a jazdíte ako keby slalom pomedzi tie stromy a pre mňa je to jeden z najväčších zážitkov. Je to len o využívaní vlekov alebo aj výšlapy na pásoch. Minulý rok sme jazdili čisto v stredisku, tento rok sme 2-krát boli aj na pásoch. Hneď za strediskom Niseko Anupuri sa nachádzajú ďalšie vrcholy, Iwonaupuri a Nito a podobne. Sú to také vrcholy, kde nejakých 300 výškových metrov, je to prevýšenie. Šlape sa cez les, častokrát treba robiť aj stopu, lebo nie všetko je vyšlapané. No a sú to také krátke výšlapy a zase máte líniu, kde nikto nebol, kde je ten prašan neporušený, nájdete si vlastnú líniu v tom lese, čiže 2 dní sme šlapali tento rok na takýchto miestach, čiže využívali sme aj pásy. Ako vyzerá program Japao Freeride Campu? Čo presne robíte počas týždňa? Celý ten kemp okrem cesty trvá 6 dní, čiže to je 6 lyžiarských dní. Letíme z Viedne, doletíme do Tokia, potom je prestup do Sappora. Odtiaľ vyrážame buď vlakom alebo transferom do Niseka. Máme k dispozícii auto a v podstate jazdí sa 6 dní. Rozhodujeme sa podľa počasia. Sú tam viaceré možnosti, lebo jedno stredisko je Niseko United na to Anupuri, ďalšie stredisko je Rusutsu, alebo sa dá ísť aj na pásy, čiže podľa toho, ako máme záujem, ako sa nám chce, tak
tak volíme tieto destinácie. Jazdí sa zhruba od 8:30 do 14:00, do 15:00 podľa toho, ako vládzeme, ako vychádza počasie a chuť. Zájdeme na jedlo, častokrát onseny, to je japonská kultúra. Sú to v podstate ako keby spoločné umývárky, kde je teplá voda od 39 do 42 stupňov. Oni sú na každom rohu, či už prírodné, alebo sú to len ako keby povedzme naše plavárne. A čiže regenerácia večer v týchto oncenoch, zase nejaké jedlo a ráno sa stáva a ide sa ďalej. Čiže samozrejme navštevujeme aj miestne reštaurácie, ale je to skôr o tom prašaní, o tom freeride, o tom jazdení. Čo sa týka tej kultúry, tak priamo v tom Niseku tam toho nie je veľa čo vidieť. Všade je len obrovské množstvo snehu, čiže tie fotky sú skôr zo snehových záviejov, fréz a podobne. Je tento freeride camp vhodný pre začiatočníkov alebo potrebujem skúsenosti s freeridom? Musím povedať, že tento freeride camp jednak preto, že sa jazdí 6 dní, ten terén robíme 2, 3, 4 jazdy za deň, čiže je potrebné naozaj mať aj dobrú fyzickú kondíciu, ale byť aj veľmi dobrý lyžiar. Čiže pre začiatočníkov odporúčam tú cestu, ktorú vlastne máme pripravené cez naše freeridové campy, a to prvý freeride camp je Discover Freeride, kde učíme ľudí, ako s lyžovaním na zjazdovke prejsť do voľného terénu. Potom je druhý camp No Friends, kde sa už posúva tá úroveň a strmosť vyššie. Potom je posledný camp Find Your Line. No a potom sú zahraničné freeridové campy, ako je Arlberg. Práve budúci týždeň je freeridový camp v Arlbergu, má len 3 dni. A tam máme ešte tento rok voľné miesta, čiže ak máte záujem, prihláste sa. Potom je freeride camp v Engelbergu, čiže ako keby postupne a tou čerešničkou na torte je už naozaj to Japonsko, lebo jednak je to dlhá cesta, lyžuje sa veľa dní, čiže čím je lepšia kondícia, tým si to viacej užijete a je to skôr určené pre skúsenejších lyžiarov. Ako prebieha cesta do Japonska? Odlety, prestupy, transfery, všetko zabezpečíme, alebo musím niečo riešiť aj ja? V podstate preprava je individuálna, riešime to, ale riešime to spoločne, ale každý si hradí tú letenku. Letí sa z Viedne do Tokia, prestup potom do Sappora. K dispozícii máme 9-miestne auto, 4-kolku a presúvame sa, lebo nie je to úplne všetko, že v rámci jedného miesta. No a takto. Čiže vlastne je potrebné si zakúpiť respektíve najprv nás kontaktovať, že máte záujem a dohodneme sa, budeme komunikovať ohľadom vašich skúseností a podobne a potom začneme plánovať, zakúpite si ten freeride camp v našom e-shope a ten zvyšok už pokračuje. Kedy je najlepší čas ísť do Japonska, aby sme chytili ten legendárny powder? No, freeride camp organizujeme práve koncom januára, začiatkom februára a tak ako aj u nás, v tom marci sú to už skôr ako keby firmové podmienky, tá jar, čiže ten najlepší powder aj v našich končinách, aj v Európe je povedzme ten január, ešte február je fajn. Ako je to so snehovými podmienkami? Je to vždy hlboký prašan alebo aj dni, keď prší a nenasneží? V roku 2025 sme boli v japonskom Niseku prvýkrát a bola tam nezvyčajná perióda zhruba nejakých 10 dní, kedy nesnežilo, svietilo slnko a ten sneh bol skôr firnový. Neprší tam, alebo nezažili sme dážď, zažili sme aj dní, kedy nebol sneh, ale takmer každý 1-2 dní bolo slnko, ale takmer každý deň sneží. Pred našim príchodom bola perióda zhruba 10 dní, kde každý deň snežilo. A je to ešte veľmi rôzne, lebo mieste, kde bývame, dole ako keby v Niseko Town, tak tam môže síce nasnežiť 10 cm, ale vo výške 1000, 1200, 1300 metrov na tej sopke, tým, že je to vyššie, povedzme je tam aj nejaký vietor, tak tam zrazu môžete mať 30-40 cm. Čiže naozaj od mora prichádzajú zrážkové oblaky, zachytia sa na týchto vrcholoch,
a vysnežia sa. A toto tam je takmer každý deň. Aké vybavenie je nutné? Lavinový vyhľadávač, sonda, lopata, airbag. Začnem najprv lyžami, lebo nie sú tam úplne ideálne, povedzme, skialpinistické alebo freeridové lyže, ktoré majú menej ako tých 90-95 cm. Ideálne je, keď majú minimálne 100. Ja osobne jazdím na lyžiach, ktoré majú 186 cm a šírku 112, pričom ja mám 170, ale tá dĺžka je u každého lyžiara iná, ale je ideálne, keď majú aspoň 10 cm v strede, aby naozaj tie lyže plávali tým snehom, keďže ho je tam viac. Samozrejme lavinový vyhľadávač, sonda, lopata je každý deň v našom batohu. Zároveň je ideálne, keď máte aj lyže, ktoré umožňujú ako keby výšlap, alebo sa to dá prepnúť, čiže aj skialpinistické pásy sme mali každý deň v batohu. Samozrejme prilba, lebo to je nevyhnutnosť. Jazdí sa tam aj v lese, aj tento rok sme zažili, kde bola ako keby záchranná akcia, bolo to tesne pri zjazdovke. Ešte sme boli inštruovať horskú službu, aby našla toho lyžiara, lebo starší pán narazil do stromu a keby nemal prilbu, tak bol by ten úraz oveľa vážnejší. A lyžiarske okuliare a možno to vybavenie ešte, čo sa týka oblečenia, by malo byť o niečo teplejšie alebo mať vrstvu naviac oproti našim končinám, lebo naozaj tie teploty sú tam minus 5 bolo asi to najteplejšie, ale väčšinou minus 10, minus 15 a keď začne do toho trochu fúkať, tak je to dosť náročné. A veľmi dôležitá je vec, my sme natočili k tomu aj krátke video, mať ako keby taký nákrčník, kde vlastne po čiapku si dáte ten nákrčník alebo šatku a zakriete si tú zadnú časť krku a uši a tvár a to je veľmi potrebné. Ďalšia otázka. Ako vyzerá život medzi lyžovaniami, ubytovanie, jedla a podobne? Ja som už minulý rok v podcaste hovoril, že pre mňa Japonsko nie je ako keby... Čakal som, že to bude iný svet, ale keď som sa tam dostal prvýkrát a vrátil sa, tak som povedal, že to nie je iný svet, ale mne to príde ako iná galaxia. Úplne od toho, ako nastúpite do lietadla, letíme s japonskou leteckou spoločnosťou a keď vystúpite na letisku, samozrejme ani personál na letisku nevie úplne anglicky, takže majú všetci v rukách tablety a keď chcete niečo zložitejšie, tak musíte to nahovoriť do tabletu, aby im to preložilo a odpovedajú vám. Ale všade je nejakým spôsobom kľud, pokoj. Vo vlaku sa netelefonuje, sú tam miesta pre starších. Máme také video z tohto roku, kde predstavte si, že prichádzate k sedačke a ten človek, ktorý lekár po našom, by sme to nazvali, sa vám ukloní, pozdraví, metličko vám odmece sneh z tej sedačky, kde samozrejme ten sneh ani nie je, ale každému jednému odmece ten sneh. Povie vám, nech sa páči, poďte tuto na toto miesto, posadíte sa, popraje vám pekný deň a idete ďalej. Prídete na kávu, ľudia sú milí, všade je tam veľa snehu, ako keby to Hokkaido je ostrov, kde má rozlohu okolo 80 000 km štvorcových, Slovensko má nejakých okolo 50, 56 myslím. Ak som povedal zlé číslo, tak ma opravte kľudne v komentároch. Čiže výrazne väčší ten ostrov Hokkaido, žije tam 5 miliónov ľudí, takže tých ľudí tam mnoho nie je a ešte milión žije v tom Sappore. Tí Japonci sú iní, sú kľudnejší, keď vidíte, ako len sa odpratáva sneh, ako tam vás ľudia s paličkami ukážu vám, kde máte ísť. Stalo sa nám tento rok, že stáli sme pred jedným hotelom, boli sme asi 10 metrov od hlavného vchodu a jeden z nás fajčil elektronické cigarety a
vyšiel zamestnanec hotela a 3-krát sa ospravedlnil, že prepáčte, ale že tu sa nesmie fajčiť. A jasne, samozrejme, ideme ďalej. Prídete do potravín, ktoré sú to také večierky alebo celodenné otvorené 7-Eleven a tá pani predavačka ako náhle má voľné, tak volá ďalší, že poďte sem, rýchlo sem. Čiže je to, ten svet je iný. Ten život v tom Japonsku je iný. Nehovoriac o tom, že časový posun je 8 hodín, to znamená, že my keď dolyžujeme, tak na Slovensku ľudia vstávajú a začína pracovný deň, čiže my už máme zážitky za sebou a tu ešte len začína ten deň. To ubytovanie je to, kde bývame, je taký apartmánový domček, kde vlastne tie steny sú naozaj tenké. Na toalete, keď zdvihnete taký poklop, alebo teda v kúpeľni, tak ste pod domom, môžete tam preliesť. Ale na internete, na Instagrame je množstvo vtipov a zábavných videí o japonských toaletách, kde máte takýto jednoduchý domček, ale máte toaletu, kde je vyhrievané sedátko s odsávaním pár a máte tam celý prístroj o tom, aké sú tam všetky možné funkcie. Čiže sú to také úplne obrovské rozdiely, čo sa týka toho jedla, či už sme si dávali ramen, alebo rýžu, alebo čokoľvek. Na 10. si kupujeme, alebo moje najobľúbenejšie je nigiri. A je to zabalené tak, že máte tam čísla 1, 2, 3. A keď si to odbalujete, tak odbalíte si najprv jednotku, potom si odbalíte dvojku, potom si odbalíte trojku. A v podstate ide o to, že tam je rýža s nejakou plnkou, čiže je tam nejaký losos, alebo tuniak, čokoľvek. Ale celé je to zaobalené alebo obalené v riase. Ale ten spôsob, prečo to robíte 1, 2, 3 je preto tak vymyslený, že ono to nie je spojené. Tá rýža nie je spojená s tou riasou, ale keď to celé odtiahnete, tak ona sa spojí, čiže tá rýža nevyschne, ani tá riasa nie je vlhká. Takže toto sú také úplne malé detaily, aj čo sa týka toho jedla, ktoré tu nezažijete a o tej oncenovej kultúre. V podstate všade sú tam sopky, je tam teplá voda a ten onsen, to je japonská história, kultúra, že to sú nejaké spoločné umývárky, ktoré sú rozdelené na mužskú a ženskú časť a vy v podstate idete, máte tam také koje, sadnete si na taký stolček, najprv sa umiete a potom idete do vody, ktorá má 39 až 42 stupňov. A takto sa vyhrejete. Takto chalani chodili každý deň do onsenu. Potom sme boli raz na spoločné večerie, že neviem presne to meno, ten štýl stravovania, ale predstavte si, že máte stôl a v strede stola je taká piecka a vy si na tú piecku dávate mäso a grillujete si to a hneď nad tým je taký komín, ktoré odsávate pary. Ja nehovorím to japonské sake. Chalani síce povedali, že to chutí ako slovenské pokazené víno, ale je to tam. Čiže nehovoriac ten vrchol alebo to stredisko, vy tam nenájdete žiadne snežné delá. Vy tam nezažijete, že budete lyžovať o 3. po zjazdovke a bude tam že ľadová platňa, lebo tam nie je. Je tam prírodzený sneh. Nie je tam slovenská alebo rakúska apresky zábava. Sú tam nejaké chátky alebo teda, kde sa dá dať káva, ale všetci tam lyžujú. Tam všetci, zjazdovky sú prázdne, lebo všetci lyžujú mimo zjazdoviek a samozrejme je tam celý svet od Austrálčanov, Novozelanďanov, Číňanov, Američanov, Európanov, ale takto tam je. A napríklad taký ten rozdiel, že všetci tam chodia aj miestni a niektoré lyžiari chodia v gumákoch. A ja som tento rok si nabalil do vaku gumáky, lebo je to najideálnejšie, keď vidíte z domu alebo idete z lyžovaním, tak si dáte vysoké zateplené gumáky a neriešite ten sneh, lebo každý deň je väčšie, menšie množstvo snehu. A jedenkrát, keď sme šlapali hore kopcom, tak Daniel pustil denník Kisučana. Keď pustíte si to, keď si spomeniete o tom, že ako sa niekto presťahoval na Kisuce a sneh a krajina, všetko možné a po 7 dňoch alebo koľkých už bol z toho znechutený, ale tak to tam je každý deň. Je tam veľké množstvo snehu takmer každý deň. Môže sa stať, že nebude snežiť aj pár dní, ale väčšinou je to tam skvelé. Aký bol tvoj najpamätnejší moment z posledného Japanu? No,
tých momentov, každý deň je množstvo momentov, ktoré na jednej strane sa tešíte za tým freeridom, a lyžujete tam a samozrejme tešíte sa aj domov na Slovensko, ale ťažko to zhrnúť do jedného momentu, ale skôr by som to povedal takto, že samozrejme, keďže chodíme koncom januára, viete, aká je zima, čiže veľa toho snehu nie je, tak nejako veľa som nelyžoval. Prídete tam a zrazu zažijete zase ten prašan a pre mňa sú ako keby najkrajšie tie jazdy cez tie stromy, cez ten les. Ja to vnímam ako takú malú počítačovú hru, kde robíte slalom, že teraz doľava, doprava. Taká výborná rada je, že netreba sa sústrediť na tú najbližšiu otočku, ale vnímať to ako keby tak zoširoka, takom širokom úhle, priestorovo a jazdíte si pomedzi tie stromy a je to nádherné. Tento rok sme boli naozaj 2-krát aj na pásoch a vyšli sme na to. Je to skvelé, ťažko povedať, ale bolo tých momentov viacej. Pamätný bol aj moment, keď sme pristali v Tokiu, lebo boli zrušené lety, lebo deň predtým nasnežilo v Sappore veľké množstvo snehu, nejakých 50-70 cm. Skolabovala doprava, aj vlaky, aj autobusy, diaľnica, alebo cesta, ktorá má 4 pruhy, tak mala zrazu len jeden, čiže všetko to skolabovalo a na letisku muselo v Sappore prespať 7,000 ľudí. My sme mali problém s letom, čiže nás prebukovali, ale nakoniec sme našli transfer, ktorý nás previezol. To bola pamätná jazda, áno. Jazda, ktorá mala trvať 1:40, sme zvládli za 1:15. Bol to japonský rally jazdec. Ale všetko bolo v poriadku, štvorkolka snehové cesty, čiže bolo fajn. Ale vy prídete, vystúpite v Sappore na letisku a všetci ľudia chcú ísť niekam domov. Aj miestni Japonci. A vy tam máte radu na vlak a vy si predstavte halu, obrovskú letiskovú halu, kde ľudia sú v takom hadíku, ale nikto sa nehnevá, nerozčuluje, nepredbieha. Každý stojí, lebo tak to je, lebo vyššia moc, lebo nasnežilo a čaká na to, kým sa dostane na rad a pôjde do toho vlaku. A takto tam to funguje. Je to taký ako keby únik z toho našeho sveta do toho pokojného japonského sveta. To sú také tie pamätné momenty z tohto roku. Keby si mal dať jednu radu niekomu, kto sa rozhoduje ísť do Japonska prvýkrát, čo by to bolo? Ak by chcel ísť niekto na Freeride Camp Japao 2027, ktorý už vlastne v podstate teraz organizujeme a už teraz máme záujemcov a samozrejme plánujeme aj ďalšiu sezónu, tak ak by som mal dať radu ohľadom výstroja, tak také 3 veci sú naozaj, ten nákrčník je extrémne dôležitý, teplé oblečenie to samozrejme, mať tie vhodné lyže, trochu sa rozlyžovať s nimi a mať veľké, minimálne 10 cm krúžka na palice, lebo nie je to... niekedy sa potrebujeme otlačiť na tých lyžiach, aby sme sa naspäť dostali do strediska, čiže tie palice sú veľmi dôležité. No a radu, napíšte nám a budeme radi, keď pôjdete s nami. Čiže rada je, aby ste šli, lebo je to výnimočné. Je to, aj keď tam niekto pôjde len raz za život, tak je to výnimočný zážitok, ktorý si bude pamätať. A prečo by som sa tam chcel vrátiť znova? Alebo prečo by bolo vhodné tam ísť? Ako som spomínal, my už organizujeme aj ten ďalší rok, lebo sú tam ďalšie ciele. Je tam sopka Jote, ktorá má takmer 1900 metrov bez nejakých 2 metrov. A výnimočné je, že sa dá zlyžovať do tej sopky, do tej kaldery a zase vyšlapať hore a jazdiť dole. Čiže je to určite neopakovateľný zážitok. Ani minulý rok, ani tento rok sa to nepodarilo. Ani to nebolo v pláne, lebo treba mať trošku možno ľahší výstroj. Ale sú tam ďalšie možnosti aj na tom Hokkaide ako Furano, kde je zase viacej šlapania. Je to menšie stredisko, čiže
Budeme sa tam radi vrácať a budeme radi, ak sa k nám pridáte, budete mať záujem a budeme to spoločne organizovať. Takže pre mňa je to nielen lyžiarsky, ale aj tou krajinou, ľuďmi, jedlom a tým všetkým niečo výnimočné, kde už po minulom roku viem, že sa tam budem rád vracať a každému to môžem len odporučiť a budeme radi, ak tú našu horskú závislosť vzbudíme aj u vás, keď sa zrodí a budeme tam chodiť spoločne. Sme teda na konci. Toto bol ďalší diel podcastu Horská závislosť. Verím, že som dostatočne odpovedal na vaše otázky a ak nie, tak kľudne nám napíšte ďalšie otázky do komentárov, či už na Spotify, na YouTube alebo aj na sociálnych sieťach a veľmi radi odpovieme. Verím, že táto zima ešte neskončí a že aj na Slovensku pribudne nejaký ten prašan a budú dobré snehové podmienky, ale naozaj my už teraz začíname plánovať Freeride Camp Japao 2027 v Niseku, možno to aj rozšírime, takže ak máte záujem, napíšte nám, či už na sociálne siete, na e-mail, alebo zavolajte a budeme radi, ak tam pôjdeme spolu. Ďakujeme ešte raz a tešíme sa na ďalší diel podcastu Horská závislosť.